Ahojte, svetielka. V tomto videjku by som chcela rozprávať o stravovaní a o jedle. Nechcem nič kázať a nechcem povedať, tak toto je univerzálna vesmírna pravda, takto by ste to mali robiť. Chcem len povedať, kde sa momentálne dnes, to je 11. januára 2015, nachádzam v rámci porozumenia, v rámci môjho chápania a čo pre mňa funguje alebo nefunguje momentálne. Takže, pri výške 178 alebo 9 cm mám asi 57-8 kg váhu. Idem niekedy také 3-4 kg hore. Teraz by som povedala, že som s váhou trošku nižšie ako inokedy, pretože som v tom predchádzajúcom videjku rozprávala o tom, že som mala menšiu autonehodu a neviem, či niektorí možno viete, že z hlavy a z tých našich stavcov nám ide istý nerv, ktorý sa volá vagus nerv a ten nám ide až do žalúdka a preto pri bolestiach hlavy nám nechutí jesť a je nám tak nevoľno a nemáme veľkú chuť jesť, nemáme veľký apetít. Takže za posledné 3 týždne som nejedla až tak veľa, ale mám dostatok rozumu na to, že nehľadujem, že aj keď nemám chuť, tak viem. Pamätám si, že včera som nemala vôbec chuť jesť, ale vedela som, že som ešte nič nejedla a chcela som ísť do obchodu niečo vybaviť. Tak som si povedala, že si pripravím, použijem ten rozum, hej, nie tú chuť, že budem jesť iba vtedy, keď chcem, ale použijem ten rozum a naplním túto svoju schránku, toto telo, aby som mu dodala energiu. V živote som si prešla všeličím. Bola som aj veľmi chudá a bola som aj pribratá. Keď som napríklad v roku 1992, tuším, prišla z Dolného Kubína od maminky, ktorá mi 2-krát do dňa servírovala teplé jedlo od milovaných tiet, starých mám, ktoré neustále niečo piekli a preto som vždycky mala pred sebou to, čo som mala rada, obalené tou krásnou materinskou rodinnou láskou. Veľmi mi to chutilo, nemala som potrebu sa prejedať, iba zasítiť a v podstate som o tom ani nikdy nerozmýšľala. Pamätám si, že keď som prišla do Bratislavy a zrazu moji profesori v škole na herectve na Vysokej škole muzických umení boli z televízie a mala som spolužiakov z dievčat Elenu Podzámskú, Gabrielu Dzurikovú. Eňa bola z Bratislavy, čiže to sebavedomie tam bolo také normálne. Gabika bola zase z východu, takže tam bolo to také východniarské sebavedomie. Ja som bola zo stredného Slovenska jediná, z horského mestečka z Dolného Kubína a pre mňa to bola veľká páka sa prispôsobiť tomu všetkému a nevedela som, ako to robiť. Či tie moje neistoty boli kompenzované tak, vlastne to som ani nevedela, že tam smerujem, ale vlastne som cítila v sebe takú veľkú neistotu, strachy rôzne, nedostatok sebavedomia a pochybovala som o sebe, že či na to máme, keď vlastne nás vybrali, neviem, možno z 1000 ľudí vybrali iba 3 dievčatá, 5 chlapcov, vtedy v tom ročníku, vtedy sa bralo málo ľudí, málo hercov, lebo sa veľa netočilo. A prechádzali sme si počas 5 dní talentových skúšok ťažkým procesom vyraďovania. Počas toho procesu som napríklad schudla 5 kg, to si pamätám, že to bolo tak náročné, tie talentovky na herectvo, že som schudla 5 kg vtedy, lebo to ani si nepamätám, že či som vôbec chcela jesť, ale jednoducho to úplne ten stres. Viem, že na konci, keď nás čítali a keď sme mali vystúpiť, tých, čo nás prijali, tak už som ani necítila žiadnu radosť, nič, lebo ten organizmus bol veľmi unavený. Takže vrátim sa k môjmu prvému ročníku na Vysokej škole muzických umení v herectve. Priberala som asi 10 kg vtedy. Pamätám si, že po tých ťažkých dňoch toho herectva, tých všetkých, ako sa povie, classes, vyučovaní, ktoré sme mali, pamätám si, že som sa vyslovene tešila, že pôjdem na internát do Mlynskej doliny a tam si kúpim langoš s nejakou omáčkou alebo tresku a rožok. A viem, že keď som sa najedla, že som sa tak naplnila a že ma to tak upokojilo na chvíľku. A dal mi to taký pocit komfortu, takého domova. Úplne sa mi tak spomalil hlas. Cítite to? Lebo to je to, čo to jedlo so mnou robilo. Dalo mi to pocit toho, že sa nemusím báť. A na chvíľku ma to oklamalo. Samozrejme, že to začalo mať
ten negatívny efekt a to bolo to, že som začala priberať na váhe. A to nebolo dobre, lebo mňa na herectvo prijali ako peknú, štihlu babu. A zrazu som, myslím, sa vyšplhala na takých 69 kg. 70 som možno aj raz mala na váhe. A potom som šla na rôzne diety a začala som nosiť čierne oblečenie, aby som bola chudšia. Nič nefungovalo. A čo jediné fungovalo je, že som v podstate postupom času získala to sebavedomie, že som vlastne prešla od tých malých úloh k nejakej väčšej úlohe v škole a zrazu som začala si veriť a našla som taký ten pokoj, takú rovnováhu aj v tom novom cudzom meste. A tá váha sa mi upravila sama, aj keď musím povedať, že som začala jesť delenú stravu vtedy. A tú delenú stravu, to znamená nekombinovanie karbohydrátov a proteínov, čiže nie chlebík so syrom, ale chlebík so zeleninou alebo syr so zeleninkou, že to som tak jedávala v podstate väčšinu času na Slovensku. Čiže asi až do 29 rokov. Niekedy som samozrejme u maminky a keď sme chodili na zájazdy a na filmovačkách, tak som urobila výnimku, ale vlastne som mala nejakú také presvedčenie, že takto by to malo byť a tak by to fungovalo. Keď som prišla do Ameriky, čo sa stalo? V roku 2002, keď som mala 29 rokov, stalo sa to, že znova som nastúpila do niečoho nového. Znova tam prišli tie neistoty, ktoré som dovtedy nepoznala, lebo bolo treba rozprávať po anglicky, to som nevedela vôbec. Bolo treba sa zoznámiť s agentúrami, naučiť sa šoferovať po LA. LA je obrovské, skoro ako západoslovenský kraj, veľmi rozlahlé a tie castingy boli úplne všade. Takže čo som začala robiť? Zase som našla tú svoju útechu v jedle. A americké jedlo je úplne iné ako slovenské. Takže nebolo to nevyhnutne prejedávanie sa, aj keď som jedla neskoro, to sa priznám, ale bolo to to, že vlastne som vôbec nepoznala tú stravu. Americká strava, pokiaľ si človek nevyberá správne, je oveľa horšia v tomto zmysle ako slovenská, česká, európska, lebo má strašne veľa cukru všade. A strašne veľa látok rôznych chemických, ktoré by, neviem tie názvy, ale taká nejaká zdravotná únia v Európe ani nepovolila v potravinách. A tu na to bežne je, preto tu na sa snažíme jesť organicky, čiže bio. Čo na Slovensku nie je až taká nevyhnutnosť, lebo na Slovensku sú tie potraviny zdravšie, možno pokiaľ nie sú z Poľska. Takže v Amerike som zase pribrala, čo bolo zase zlé. Čo som postupne samozrejme sa dostala po tých rôznych dietách a skúšanie rôznych tabletiek, ktoré mali odstrániť z potravín tuk a keď som šla robiť jeden modelingový job, tak som jedla týždeň iba grapes. Hrozno. A ja som svoje telo proste nechala ísť cez rôzne ťažké, traumatické veci, pretože som nemala v sebe nájdenú tú harmóniu zase v Amerike. A trvalo mi to približne 1 rok, kedy som sa zase stabilizovala a začala som mať dôveru sama seba. A samozrejme, že som začala nielen rozprávať že po anglicky, ale začala som vlastne hneď po príchode do Ameriky som začala veľmi intenzívne sa venovať týmto spirituálnym veciam. Takže cez to som našla zase samu seba, zase bolo všetko v poriadku a vlastne tá váha sa opäť vrátila na tú pôvodnú ideálnu váhu, čo je pre mňa od tých 56-7 do tých 61 kg. Keď už mám 62, tak už sa cítim trošku ťažšia. Proste postupom času som si uvedomila, že jedlo nevnímam iba očami, alebo čo mám rada, alebo čo si moja pamäť pamätá, že je dobré, alebo že kedy treba jesť, ale jedlo začínam vnímať energeticky. To znamená, že niekedy ráno vstanem, každý deň je úplne iný, preto nemám jeden recept na to, ako jesť. Ale ráno napríklad vstanem a dosť dlhý čas ostanem v posteli, pretože niekedy mám v sebe rôzne pocity zo snov a ja preferujem, uprednostňujem si to prečistiť radšej zo snov, ako
aby som tie emócie ranejšie ignorovala a potom aby som ich musela žiť v realite. O tom nahrám tiež videjko, to je zaujímavé, dôležité. Takže ráno si tak trošku pomeditujem v posteli, nerobím nič, len sa tak sledujem, že kde sa nachádzam emočne a popri tom aj cítim žalúdok, keď ku mne hovorí a niekedy ku mne nehovorí. Niekedy vyslovene idem až nejaké také 4 hodiny bez toho, aby som vôbec jedla. To samozrejme neodporúčam tým, čo musia ísť do roboty a čo musia podávať nejaké veľké výkony, ale sú dni, a myslím si, že to je v spojitosti s tým, že kde sa ja nachádzam možno mesiačikovo, čiže že, kde sa nachádzam ako žena v rámci môjho cyklu, že či mám menštruáciu alebo predmenštruačný syndrom PMS alebo ovuláciu. Proste, kde sa nachádzam, tak každý ten deň a hlavne pre ženu je úplne energeticky iný. Takže sa to nedá povedať, že každý deň musím si ráno vstať a dať chlieb s maslom a kávu alebo kakao. Niektoré dni, keď vstanem, tak vyslovene sa cítim, že nechcem jesť. Ani o tom nerozmýšľam. Čo vždy ráno urobím, je vždy si buď si dám teplú vodu, alebo si uvarím čajík a nechce sa mi dlho čakať, aby vychladol, tak si do neho vlejem vodu normálnu a vypijem asi také 2 šálky čaju. A kedysi som, alebo ten spôsob stravovania, oddelovanie tých karbohydrátov a proteínov vždy hovoril, že do obedu by sme nemali vôbec jesť, ale iba jesť ovocie. To som niekedy robila, ale nie dlho, to mi nevyhovovalo. A teraz mi to nevyhovuje absolútne. Jednoducho moje telo nechce jesť ráno ovocie a necítim, že je to správne, že by som sa to mala nutiť robiť, lebo niekto hovorí, že to prečisťuje. Úplne určite nie ovocné šťavy a zelenové šťavy, tie sa mi zdajú príliš agresívne a silné na ráno. Vlastne aj ten žalúdoček sa tak ráno len prebúdza. Začína fungovať, začína vnímať túto realitu po takom spánku dlhom a možno nejakom cestovaní astrálnom. Takže tie čaje mám vždy. Niekedy, keď potrebujem veľa vecí robiť a cítim, že som proste celú noc možno pracovala a možno sme boli v nejakých hviezdnych vojnách alebo sme si v snách riešili niečo veľmi ťažké, náročné a cítim, že proste tá energia neprichádza späť. Niekedy si dám kávu. Kávu si dám bez mlieka. Viem, že s mliekom je lepšia, ale niekde som čítala, že kombinácia mlieko-káva je pre nás trošku agresívna a po ráne by som to nerobila. Možno, že niekedy neskôr už po jedle, po obede by som si dala také latte, čiže mlieko, kapučíno s kávou. Cukor, biely cukor absolútne nesladím. Radšej si nedám, keď som niekde v Amerike väčšinou majú tie prírodné cukry ako stevia alebo agave alebo hnedý cukor, si myslím, že je úplne v poriadku, takže tým si sladím čajky, tie si nesladím vôbec, nemám potrebu čaj sladiť ani bylinkové. Vychutnávam a vytešujem sa z tej arómy, z tej chuti toho čaja. To pre mňa stačí. Napríklad môj problém s reštauráciami americkými hlavne, a v reštauráciách sa stravujem naozaj často, lebo veľmi veľa meetingov mám v reštaurácii, ľudia sa neustále stretávajú okolo jedla a keďže potraviny sú v Amerike pomerne drahé, tak niekedy reštaurácia vyjde skoro narovnako, ako by som si mala len kúpiť všetky produkty na ten deň variť a často som mimo z domu. V reštauráciách amerických mi vadí teda to, že tá pôvodná chuť, či už tej ryby alebo brokolice, je úplne zakrytá všelijakými koreninami, po anglicky sa povie seasoning. A ja mám rada jednoduchosť a rada sa napájam energeticky vibračne a teda aj chuťovo na tú pôvodnú chuť tej či onej potraviny. A preto a ja osobne nerada solím, nerada mixujem toho veľa a radšej si vyberám jednoduché jedlá. Napríklad na Nový rok som šla do jednej mexickej reštaurácie s kamarátom a tam bola ryba so zeleninkou a mala strašne málo tých omáčok a ja som bola potešená, že konečne je niečo, môžem cítiť rybu z ryby, lebo v iných reštauráciách nemôžem. Tam je to všetko s tými omáčkami a s tými koreninami potlačené, tá pôvodná, originálna chuť toho vlastne, čo jeme. Takže keď ale cítim ráno, že chcem jesť,
že som napríklad nejedla noc predtým neskoro. Cítim, že ako keby to moje telo je vyprázdnené, prečistené a že to telo si začína pýtať stravu. Sú aj také rána. Tak vtedy si rád dám ten chlieb s maslom, jednoduchý. Napríklad ani zeleninu sa mi moc nežiada jesť po ránu. Možno, že si dám takú malú paradajku, ale radšej by som povedala chlieb s maslom. Možno si trošku opečiem, keď je čerstvý, nemusím. Potom zase to závisí od toho, napríklad keď sa idem stretnúť s ľuďmi, tak musím, ako keby je pre mňa problém byť hladná vtedy, keď akože máme byť v tej reštaurácii a keď už je čas jesť. Moje telo je hladné vtedy, keď ono chce byť hladné. Niekedy je hladné po 2 hodinách, lebo som zjedla málo a niekedy nepotrebuje už jesť vôbec nič. Takže nesilím to, niekedy sa najem aj predtým, ako idem do reštaurácie zjem niečo malé, lebo cítim, že keď moje telo chce jesť a ja by som nedala jedlo, že to odkladám kvôli niečomu, napríklad kvôli stretnutiu, aby som bola hladná, alebo kvôli nejakej večeri, aby som bola hladná, tak cítim, že môj cukor v krvi je príliš nízky a začína ma to negatívne ovplyvňovať v tom, že ako sa cítim. Možno začne byť nervózna, podraždenejšia a jednoducho nemám tú takú prirodzenú kontrolu tej takej prítomnosti, kde dokážem robiť lepšie rozhodnutia a kde tie správania sú lepšie. Takže vlastne, keď mám mať večeru o 8, ale o 7 ma chytí hlad, tak si niečo malé dám, určite. Aj za tú cenu, že ma to dostatočne naplní a že už potom na tej večeri mi to tak nebude chutiť. A v Amerike, myslím, že už aj na Slovensku je to bežné, že sa dá potom jedlo zobrať do sebou domov. Doggy bag. Čiže so sebou pre psíka. Väčšinou to teda u mňa skončí u susedovho psíka, lebo mne to už potom nechutí papať, keď je to v chladničke dlho. Či papá mäso? Určite. A poviem vám, že som mala obdobia, a to bolo pred Mount Shastou, v ktorej som začala študovať v dedinke v Kalifornii Mount Shasta, v magickom mestečku Mount Shaste, o ktorej som veľa rozprávala, aj písala som o tom na Facebooku veľa, tak tam som študovala na Mystery School, na takej spirituálnej škole. O tom budem tiež raz rozprávať vo videjku. V roku 2010 som tam začala študovať a je tam veľmi vysoká energia, pretože Mount Shasta je vlastne vyhasnutá sopka, alebo dormant, oddychujúca sopka. Naposledy vybuchla pred 200 rokmi. Žijú tam ľudia, žije tam veľa rôznych spirituálnych ľudí, umelcov, channelerov, ktorí píšu knihy a potom idú do sveta a učia, pretože tie energie sú tam veľmi, veľmi, veľmi silné. A teda ten vývoj je tam urýchlený obrovsky, aj keď americkí indiáni hovorili, že biely človek je šialený, keď žije v Mount Shaste. Že do Mount Shasty by sa malo chodiť len na krátke obdobie. Na taký retreat. No a ja som tam začala chodiť v roku 2010, bola som tam spolu asi 7 krát a paradoxne, keď som tam prišla ako vegetariánka, ani by som sa nedotkla kurčaťa, alebo niekedy som si dala kurča, ale červené mäso som nejedla celé roky. Tak tam tí spirituálni ľudia, jeden po druhom, mi začali dávať odkazy, že vlastne oni všetci boli kedysi vegetariáni a až kým nepochopili, že pretože sme v 3. dimenzii, pretože hlavne s čím musíme pracovať sú spodné 3 čakry, ktoré sú život, prežitie, vzťahy, naša sila osobná. A tieto čakry sú veľmi zanesené a sú tam veľmi nízke energie, ktoré musíme poobjavovať v sebe. Hnev. Proste všetky tieto energie sú veľmi hutné, veľmi ťažké a s nimi musíme robiť a musíme mať energiu na to, aby sme s nimi mohli robiť. Keď už raz to budeme mať spracované všetko v tých spodných 3 čakrách, ktoré sú veľmi zanesené a budeme už len pracovať tuto hore a budeme celý svetielkovi, možno potom, predtým ako vyletíme do oblakov, už nemusíme jesť mäso. Ale ja som toho názoru, že človek, ktorý je naozaj na tej spirituálnej ceste a naozaj nechce žiť v tej ilúzii toho, že len svetlo a láska a mesiačiky a hviezdičky
ale ktorý proste si je vedomý toho, že obsahuje v sebe niekedy a dokáže si to priznať, hnev, nejakú nenávisť, žiarlivosť. Proste všetky tieto energie, ktoré sa v nás niekedy vyskytnú a ktoré realita v nás evokuje, vyniesie na povrch, tak to sú energie, ktoré podľa mňa na to, aby sme mali silu na všetkých úrovniach nášho bytia s nimi pracovať, a potrebujeme jesť mäso. Postupne som začínala jesť iba chicken, kurča. Ryby tie som jedla vždy, aj keď mi moc nechutia ryby. A myslím, že posledný rok, to bolo možno pred pol rokom, keď som šla na nejakú barbecue party a tam mi kamarát dal taký veľký steak predo mňa a ja som zhrozila sa, že to nemôžem ja jesť. Som to zjedla. Zrazu som cítila, že ako keby do mňa vstúpila nová energia, nový život, nová frekvencia, ktorú som popierala v sebe. Lebo som mala tie presvedčenia v sebe, že mäso je zlé. A je pravda, že keď už budeme v nejakých takých anielských dimenziách, že tam zrejme nebudeme potrebovať ani mäso, ani nič, ani vodu. Ale ešte raz opakujem, môj názor zatiaľ, kde sme tu, kde sa ja osobne nachádzam, možno každý z vás je niekde inde, ale kde sa ja osobne nachádzam, si myslím, že mäso je dôležité. Dáva nám silu pracovať a popasovať sa práve s tými najnižšími energiami, ktoré všetci máme. Niektorých možno v sebe tak poprú a tak sa vysvetielkujú, ale je na nás sa spýtať, že či je to reálne sa tak vysvetielkovať a nepracovať s tými dolnými čakrami. A pokiaľ človek nie je šťastný tu a teraz na zemi, pokiaľ človek ešte nemá hojnosť, nemá vzťahy okolo seba, ktoré proste fungujú a nie je taký radostne živý, organický, silný, tak tam je nejaký blok a nejaké popieranie tých spodných čakier. Lebo také tie bytosti vysvetielkované, čo len rozprávajú v tých termínoch láska, svetielko, možno ja som taká bola v tých prvých videách určite, tam som sa poriadne vysvetielkovala. Lebo tam som meditovala veľa a vlastne som ešte nevedela, čo z tohto všetko vznikne. Tak možno tí ľudia nejedia mäso a možno, že to pre nich funguje, ale ja som sa k mäsu vrátila. A snažím sa jesť organické, čiže po slovensky by to bolo biomäso. Zase znova nacítim si aj obchody, napríklad aj reštaurácie, aj tie také fast foody, lebo tu sú už skoro všetky fast foody majú aj zdravšie verzie alebo vegetariánske. Napríklad v takom fast foode niekedy by som si dala niečo, ale mäso by som si tam nedala, pretože cítim a nejakým spôsobom to moje vedomie načítava, že mäso, ktoré má táto reštaurácia, nie je najzdravšie, hej, že je to napríklad veľmi lacná reštaurácia a tak ďalej. Takže v takej drahšej, lepšej reštaurácii si dám mäso. V organic restaurant, v bio reštaurácii určite. Niekedy, keď napríklad máme tu v dome hostí, tak môj landlord, pán, u ktorého bývam, Borisko, keď má nejakých hostí a oni niečo navaria alebo prinesú, tak zase niekedy to cítim, že to mäso chcem zjesť, že je to OK a niekedy to necítim. Proste nepotrebujem vždycky vedieť dôvod, že buď moje telo to nechce, nepotrebuje, alebo to mäso nie je až také dobrej kvality a tak ďalej. Jasné, že mäso od maminky, keď som bola pol roka na Slovensku, každé jedno mäso bolo obalené takou láskou materinskou, že vlastne to pretransformuje všetko, že vlastne to naše telo načítava ako to, čo potrebujeme, čo nám dá, ako sa hovorí, že to materinské mlieko má v sebe magickú silu. Tak vlastne to jedlo pripravené od maminky je proste jedlo, ktoré nikde na svete nemôžete dostať, lebo to je vlastne, to sú tie nejaké energetické kódy, to, čo naše telo načítava ako domov, pokoj, láska, ochrana, bezpečie. Takže tak. A teraz ako jem? Lebo jedna vec je, že čo jem a druhá vec je, ako jem. To sa veľmi zmenilo. To si myslím, že je minimálne tak dôležité ako to, že čo jeme. Nejem postojačky. Mne sa to ani nedá. Ja by som ani nejedla. Ja proste sa načítavam
Naciťujem sa, že jednoducho ja potrebujem sa posadiť, potrebujem to telo, tie svaly relaxovať. Takže postojačky neviem jesť. Možno by som si niečo dala tak narýchlo len na zahasenie toho hladu, na zvýšenie toho cukru v krvi. Musím vždy sedieť. Keď mám ten luxus a som s kamarátmi, ktorí ma poznajú a vedia, kde sa nachádzam, tak kým prežúvam, tak sa snažím prežúvať a nerozprávam. Keď som napríklad doma, tak ani nepočúvam hudbu. Vyslovene si vypnem rádio. Aj keby to bola spirituálna hudba, aj z každej spirituálnej hudby už načítavame nejaké vibrácie, nejaké frekvencie, nejaké energie, pretože ten človek, čo to skomponoval, ten človek, čo to nahral, tak to sú všetko energie, ktoré my príjmame a načítavame. A ja to proste nechcem mixovať s tými energiami toho jedla a s tými energiami mňa samej, ako ja spracúvam a premieniam to jedlo na tú energiu, z ktorej potrebujem existovať a žiť. Takže snažím sa sedieť, nerozprávať a nepočúvam rádio a ani nepozerám, ani počítač, ani nečítam, ani noviny. Proste nič. Som ako keby v takom meditačnom stave bytia a v tom sa snažím jesť. Skoro vždy. Samozrejme, že sú výnimky, nie som rigidne, že proste posadnutá tým, že to musí byť takto a nejak inak, lebo to tiež nie je balans. Všetko chce balans, takže je OK, keď všetko raz za čas porušíme. Alebo niekedy proste je jednoduchšie, keď máme niekoho, kto nám ponúka nejaké jedlo a je rád, že to pre nás pripravil. Je možno, že jednoduchšie to zjesť trošku, ako povedať, nie, lebo nemám z toho dobrý pocit. No proste treba vždycky v každej situácii, na to máme tie naše spodné čakry, tie, ktorými cítime tú našu pravdu, že niekedy je možno, že lepšie urobiť nejakú inú voľbu ako tú, ktorú vždy robíme. A teraz to najdôležitejšie, čo som sa naučila od Amory, od mojej učiteľky v Malom Šaste a čo vždy robím. Aj keď som v reštaurácii, aj keď som s ľuďmi, ktorí si zo mňa robia srandu. Proste bez toho nezačnem jesť. To sa mi zautomatizovalo a takto to pre mňa je. V Malom Šaste sme veľa pracovali s takzvaným chamber, to je po anglicky. Slovník najlepšie to dokáže preložiť ako taká komora a do toho si ja dám jedlo. Ukážem. Toto je z Amorinej knihy, takýto obrázok, dajme tomu, že toto je taký chamber. A niekedy budeme rozprávať o tom, ako používať tie chamber pre nás, takú komorku, ale predstavte si, že toto je jedlo. Dobre? Takže si to teraz predstavme. Takýto chamber, budem to volať chamber, môj kamarát Marian Smolík na Slovensku mi povedal, že vlastne môžem zaviesť celý nový slovník, lebo niekedy sa mi zdá, keď chcem o niečom rozprávať, že slovenčina nemá dostatok slovíčok, alebo tie slovíčka, ktoré sa mi vybračne zdajú najvhodnejšie. Tak predstavíme si taký chamber. Máme jedlo. Myslím, že ako by som to teraz ukázala. Tak dajme tomu, že máme pohár, že v tomto pohári je jedlo. Že máme zmrzlinový pohár, ktorý je veľmi zdravý niekedy na našu dušu. Takže tak toto presne urobím, že takto si dám obidve ruky a predstavím si, že zavádzam týmito rukami taký chamber okolo toho jedla. A v tom chamberi si predstavím 8. To je symbol nekonečná. A požiadam, aby sa vlastne energia tohto jedla, nech je to zmrzlený pohár, alebo nech je to biozelenina, aby sa energia a všetko, z čoho to jedlo je vytvorené, všetky tie kódy, ktoré sa neskôr premenia tým celým procesom na to jedlo, aby sa prinavrátili do toho pôvodného stavu, kedy možno raz niekde ďaleko, vysoko, vo veľkom centrálnom slnku to bolo len svetlo. A to svetlo prešlo rôznym vývojom, rôznymi zmenami, až do toho stavu, že je to teraz to jedlo pred nami, ktoré nám
ide dať znova to svetlo. V tej forme, v ktorej to potrebujeme. Takže musím si tu naťukať kód, lebo mi to vyplo. Takže to je asi úplne to najdôležitejšie. A ja to robím pár sekúnd. Naozaj, že ukážem to presne časovo, ako to robím. Hej. Že mám jedlo, pohár, ktorý teraz nevidno. Zavriem oči. Mám chamber. Z obidvoch rúk mi ide energia. Predstavím si medzi tým chamberom 8, takto, položiačky. A poprosím, nech sa prinavráti energia tohto jedla do tých pôvodných kódov, do tej pôvodnej energie, do toho pôvodného svetla, ktorú raz malo toto jedlo predtým, než tu prišlo, keď bolo ešte len energiou a svetlom vo veľkom centrálnom slnku. Môžete si to začať hovoriť do začiatku, ale neskôr, keď už cítite, že tomu tak veríte, že to je pre vás pravda, že už to nemusíte opakovať, že ja si to len dám to ruky, už cítim, že mi z nich ide energia, chamber, 8. A vlastne ako keby už to nie je ani myšlienka, už je to len ten intent, zámer, to želanie. A už je to automatické. A nejakým spôsobom po tomto úkone nie len to jedlo, ale ja sa dostanem do takého stavu, kedy sa dostanem hlbšie do tej prítomnosti a zrazu jedenie sa stane meditáciou. A to jedlo, akékoľvek už je, akúkoľvek voľbu som urobila, k akémukoľvek jedlu proste situácie toho dňa priniesla. Takže to jedlo je vlastne presne tým, čím má byť a čo ja potrebujem v danom momente toho dňa na to, aby mi dodalo energiu, na to, čo mám vykonávať ďalej, s čím sa mám popasovať a tak ďalej. Tak dúfam, že to zatiaľ stačilo. A zase niekedy na budúce. Ahojte.